YouTube uvádza... Joj, vonku bola zábava. Ty kokos. Bratia. Hneď mi povedz, kde si bol a čo si robil. Nič ti nebudem hovoriť, nie si môj tatko. Čo ti chalani na budúce? Hej, kde si bol? Nech mi povedz, kde si bol, s kým si tam bol, čo si robil a všetko mi povedz, čo sa stalo. Všetko. Čau. Čau. Čau, moje gule. Gule. Hej, mami, Eliáš ma buchol. Si robíš so mňa srandu? Chceš fasanú v politi? Vy sa len hráte, ja to dobre poznám. Takéto triky na mňa nehraj. Mami! Zlatičko, moje zlatičko! Ježin, čo sa ti stalo? Jemin domin. Ty! Mami, prosím, nie, ja som tvoj milovaný starší syn! Však aj brat ti to potvrdí, však? Nie, to nie si. Takže ty takto budeš ubližovať svojmu bratovi. Ty doškane ženu. Ty, toto. Bral sa, že najlepšie. Takže ty takto budeš sa hrať na mobile. Teraz príde odveta. Mami! Och, čo to znova je? Takže ty takto. Ja som ti dala šancu, ty sa mňa nebudeš tolerovať, chlapče. Au! Ako trest mi poumývaš celý riad. Ako trest mi toto všetko prepíšeš a tuto mi napíšeš 3 diktáty zo svojej učebnice, ktoré si ani nemal povolené a bola to dobrovoľná úloha. Ale ty dobrovoľné úlohy spravíš a ak to nespravíš, tak ťa zbijem týmto kladivom na rezne. To bol len metafora. Mami, ja som mal 3 chyby. Čo si myslel, že mu to ujde? Nech mi teraz rýchle, kde si dal tú ovládačku? Nepoviem, haha, máš smolu. Ak mi to do 3 sekúnd nepovieš, no tak ťa rozšiaľblem s touto katanou. Odkiaľ nabral tú katanu? A ja ťa zbijem. Mačkou? Dobre, budem ťa šetriť. Nezbijem ťa s katanou, ale s varechou. Čo tam asi tak robia? Toto je pre toto video všetko, daj like, odber, čau.